Takže takáto nádhera. Zdravím vás, priatelia, ako inak opäť z lesa. Takže máme pred sebou ďalšie hubárčenie. Stále som v kopcoch Malých Karpát. Podmienky sú prázdnivé, počasie je fajn. Dneska vyzerá tak pod mrakom, čiže nemalo by ani pršať a nejaké silné slnko. No a čo dodať? Ideme na to a držte palce, čo sa podarí nájsť. Tak prvý zrnkač máme nájdený. Krásne farby ako vždy. Takže z druhej strany je trošku omžratý. No, ale nie je omžratý, akýby zdeformovaný. Ale táto hnedá farba toho klobúčika nemá chybu. No, takže uvidíme, čo sa dneska podarí nájsť, či len zrnkáče, alebo aj nejaké dubáky, kuriatka. Uvidíme teda, ako to dopadne. Máme už aj prvého hríba, takže takto maskovaného. Pozrieme sa, v akom bude stave. No, ale tu je už chytený na frasa. Takže tento asi ostáva v lese. No a tu máme ďalšieho. Je trošku menší. Zobaď. Tento by mohol byť fajn. Menší braček. No, musím sa tu ešte popozerať, možno ešte nejaké budú schované. Takže máme už aj dubáčika. Ďalší hríbik s peknou tmavou hlavičkou. Pekný tvrdý. Takže sú aj väčšie, menšie. Takže uvidíme, ako to dopadne dneska. Či rastú priebežne, alebo tak, že prvá vlna bola na tomto mieste, kde som predtým našiel, a teraz to prestalo a o pár týždňov zase to začne, alebo to rastú priebežne. No, uvidíme. Dnešná hubačka to zatiaľ vyzerá, že je o zrnkáčoch. Dráky sa volajú. Hríby. Zrnito-holubíkové. No a tu máme ďalšieho. Braček. Na tých suchších miestach oni sa vyskytujú. Majú radšej také suchšie svahy, kde nie je až tak veľa tej vlahy. Krásne hnedé hlavičky. Nádherné huby. Ale nám fúka. Tak po dlhšej dobe som našiel aj dubáčika. Taký svak, že strašne tu fúka. Taký dosť chladný vietor. Dubáčika. To sú červavé tieto letné hríby. Je to také, no, aký je, ani tvrdý, ani mäkký, ale určite bude hlubík červavý, ale na oko pekný hríbik. Svetlejšia hlavička. Krásny je. Hríby zrnito-hlubíkové, keď rastú, tak rastú tak, že väčšinou aj viacej po kope. A pozrite sa, tu máme
Jeden. Tento je krásny. Druhý. Tu je druhý. Tretí. To. Tu máme čo? No to je tiež z tejto strany obžratý. Tak. A toto je... Aj tu bude tiež zrnkač. A toto je nádherný. Pozrite sa. Tento je ukážkový. Krásny. Ďalšie dubačiky. Takto pri sebe. A neoplatí sa takéto už nechávajú, lebo tá červivosť je dosť vysoká. Takže buď už teraz budú červivé, a keď by vyrástli, by boli úplne červivé, takže berieme aj takéto veľkosti. No a tu ešte ďalší modráčik. Takéto nádhery. Tento je celkom zatiaľ úrodný svah. Čo ešte toto je? Čo tu máme? Ďalší modráčik. Krásny. Takže takéto dve kúsky tie sa podarili. Prešiel som pár metrov a máme tu ďalšieho modráčika. Nádherné kúsky. Akurát do ruky. Krásne sú. Tento bude asi trošku červavý. Bude mäkký ten húbik. Tak priatelia, konečne sa mi podarilo nájsť aj z takých tých väčších. Takže takáto nádhera. No, tento už je parádny. To už je klobúk dole. Krásny. Ďalší z tých krásnejších je baculatý. Krásny. Ešte ani slimáky ho nenašli. Super. Takéto
hubáčiky sú tiež parádne. Keď sú ešte tvrdé, zdravé, paráda. Pozrite sa teraz na tú krásnu farbu. To je nádhera. Len tak svieti. Len tak svieti. Tak toto je bomba. Krásny je. Nádhera. Super, teším sa veľmi. Paráda. Pozrite sa, tak tento rastie ukážkovo. Ukážkovo rastie. Takto. Hneď pri strome. V symbióze spolu rastú si. Krásny. No a samozrejme nesmie chýbať krásny zrnkáč. A dve sú tu. A tohto necháme rastia. Tohto si zoberieme. Ale sa pekne tlačí vonku. Tento je krásny. No, poď. Opa. A tvrdý je. Mohol by byť dobrý. Zdravý, bez červíkov, takže super. Ďalší krásny. No dnešná hubačka to je prevažne od tých zrnkáčov, ako som už spomínal. Ale je to aj dobré, lebo tie ryby dubové sú červené. Pozrite sa, čo to tu máme. Kto zdeformované rastli cez konár. Občistím to, bude to fajn. Takže super, podmesov, parádna huba. Tak priatelia, hubačka je u konca. Dnes to bolo zo začiatku trošku poslabšie, kým som sa rozbehol. Sem tam nejaký dubáčik, potom začali zrnkáče. No a potom sa to rozbehlo a podarilo sa čo to nazbierať, keď tie dubáčiky boli dosť červavé. Skoro hlubiky celé boli, hlavičky teda zdravé, takže nejakých 50% odpadnú a zrnkáče absolútna paráda, veľké, malé, takže bolo to super. Takže pozrite sa, čo sa podarilo nájsť. Tak dneska takýto košíček. Takže aj malinké, aj väčšie zostali. Iba na niektorých len hlavičky, hlubiky boli červené, no a tieto zrnkáče, pozrite sa na tú tmavú farbu, to je paráda. Krásne. Krásna, tá tmavá farba, to nemá chybu. Takže dúfam, že sa vám opäť videjko páčilo, že som urobil čo je len jednému človeku radosť z tohto videa a z tých pekných húb. No a čo skoro idem na stredné Slovensko do okolia Revúce, takže už sa teším, ako tam sa vyberiem na huby. Tiež krásna príroda, takže
môžete sa tešiť na ďalšie videá z hubačky na strednom Slovensku. Takže držte sa a vidíme sa teda pri ďalšom hubárskom videu. Čaute.